A čo všetko vám ešte súdruhovia nehovoria? Prosím? Žilinčíka držíme v karanténe. Pol roka trvalo, kým sa prebral z komy, ďalších 6 mesiacov, kým sme ho naučili jesť lyžicou. To bolo na tom až tak zle? Aj vy by ste boli, keby s vami drblo lietadlo. Ale prebral sa. Hej. Bol tam aj svetlý moment. Prekonal amnéziu. Postupne začal spoznávať príbuzných, pýtal sa domov. No ale potom zazvonil zvonec a ein Kesselbuntes mal svoj koniec. Nerozumiem. Pustili sme ho a doma nastal regres. A akože fyzicky? Posttraumatická porucha. Pocit previnenia, že prežil. Chcel sa viackrát zabiť. Ale ak od neho čakáte nejakú veľkú konverzáciu, tak budete sklamaní. Ako ja na Vianoce. Čo to, Žiničík? Počujte ma, pán Ženečík, potrebujem sa mi vážne hovoriť.